Už si parkoval s karavanom? Ak hej, ľutujem ťa, ak nie, ani sa nenamáhaj. Hodinu a pol hľadať parkovné, trepať sa s ním po diaľniciach či po dedinkách v kopcoch. Toto a ďalšie nadväzuje na minulé časti, kde sme hnusný, plesivý karavan za liter zaizolovali, spojazdili a vybrali sme sa do Maďarska za veľkou vodou Balaton, kde si niekto postavil lavičku v strede jazera. Vyskúšali sme si parkovanie s karavanom a už nikdy viac. A keď sa konečne chceme vyspať, tá navigácia pošle úplne zle a nakoniec sme skončili na benzínke. Ahojka. Tak dneska ráno v Chorvátsku na pumpe v našom slimáčom domčeku. Prvá časť končí na benzínovej pumpe v Chorvátsku a toto je vlastne na druhý deň ráno, keď my sme vstali na tej benzínke, tak to vyzeralo v karavane. Peťo si spravil kavičku vonku, hej. Čau Peťo. Čau, čau. Nie je to nádhera, takto si dať kávu a cigu ráno v Chorvátsku. Hej, pri karavane. Peťo si zobral kameru a on vlastne natáčal všetko, akoby čo sme šli okolo. Je tam veľmi veľa záberov, napríklad si natočil modrú električku, hej, lebo na Slovensku nie sú modré električky, tak si natočil modrú električku. A čo vám chcem povedať teda pointu? S karavanom cestovať je na hovno. Už som to povedal viackrát a teraz to vidno v tomto veľkom meste. 10:26 sme už v Záhrebe. No a teraz my sme v tom Záhrebe mali proste prioritu zaparkovať. Ale vyskúšaj si parkovať s karavanom, Berlingom proste niekde v centre, kde je problém nájsť akékoľvek parkovné miesto. Či 10:53 sme pred železničnou stanicou v Záhrebe, kde sme sa potom vozili okolo tej železničnej stanice a hľadali sme voľné miesta, ale pozri sa, ako tam vyzerá. Tam sú proste všade auta. A teraz napríklad tu nám máš šikmé parkovanie, zaparkuj s karavanom na šikmé parkovanie, vieš, alebo tam máš pozdĺžné parkovanie, zaparkuj s karavanom na pozdĺžné parkovanie. Proste pase, hej. No a tu nám vlastne celé toto video v podstate je o tom, alebo tieto videjka sú o tom, ako my blúdime po tom Záhrebe a hľadáme parkovisko. A furt sme dali do navigácie ďalšie parkovné, tu nám dostali. Dostali sme sa niekam, zistili sme, že zaparkovať proste nehrozí, hej. Povozili sme sa tam, zase sme nič proste, parkovné, ďalšie, nič. A takto sme sa tam vozili. V niektorom z tých videjku Sonia povie, že tak by sme to už mali akože hotové, lebo my sme už to pobehali všetko s tým karavanom, to centrum, proste hľadať to, že už nemusíme ani vystupovať, lebo už sme to vlastne všetko videli z toho auta. 11:45. Čiže my sme hodinu a pol sa vozili po Záhrebe, kým sme našli voľné parkovisko, aby sme mali kde zastať. A nakoniec sme to aj tak museli zastať, tak my sme odpojili ten karaván. Karaván zatlačili na jedno parkovné miesto a autom sme zastali na druhom parkovnom mieste. No ešte chlapi povedia, aká je vodička. Pláža, malo jazero v Chorvátsku a Peťo pri pláži. My sme chceli vidieť akože park nejaký pekný a ozaj skutočne krásny park v tom Záhrebe. Jazierko velikánske, hej, proste rybky sa tam kúpali. Tam celý problém bol v tom, že my sme sa chceli v ten deň dostať na pláž. No ale je veľký prúser dostať sa na pláž s tým ozrutným autom, s ktorým sme myšli a s priveseným vozíkom, karavanom. Obchodné centrum. No, toto je tá rýchlosť. A pozri sa, to nejdeš ani do kopca, chápeš? To ideš skoro po rovine. A toto je tá rýchlosť, ktorou my sme proste išli na tom karavane. Že pozri sa, my ani ideme dole kopcom, ale aj tak nevádzame kamión predbehnúť. Vieš? Proste to nejde. To bolo také zaujímavé, že akože som čakal, že sa po nás rozbehne, vieš, akože čo tu vôbec robíte, choďte do riti. Ale srali na nás, takže pohodičke. Čiže veľký problém s tým karavanom. Ono to bolo ťažké, ja to berem, proste to bola 1.4 alebo 1.6 a teraz ten príves ťažký 700 kg a ešte my ho debili naložíme konzervami a plechovkami a 4 ľudia v aute, tak ono to autičko skutočne umieralo na tých cestách, že ono to nevládalo, ono to umieralo.
Fúha, to ideme nejako rýchlo. Každopádne, je tam situácia, kedy my vlastne zistili sme, že teda tie diaľnice moc nedávame. Ideme tam strašne pomaly. A tak sme potom išli, že ideme z tých diaľnic dole. Zišli sme dole z diaľnic, lenže až tu začal prúser. Tom ver do rytí. A pozeraj na tú rýchlosť proste. A teraz daj tam aj ten zvuk. 4000 otáčok alebo koľko proste na nejakej jednotke alebo dvojke a pozri ako... Povieš si, že teda, že hore kopec prúser, lenže ono to není, že hore kopec prúser. Ono to je prúser aj dole kopec. A to z toho dôvodu, že ty keď na tom slabúčkom autíčku vyjdeš hore, vydriapeš si to proste, ten motor je chudák celý horúci, všetko toto proste hučí a tak. A už vidíme to more, hej, že my sme proste už akože sa vydriapali desi a že wow, super, vidíme to more, pecka, dali sme to. Takže v Chorvátsku takýto kúsok od mora, už sme na dosah, sa nám stala prvá technická chyba a to sú horúce brzdy na našom aute, ktoré horeli a dymeli, hlavne tie predné a my sme tu stroskotali a čakáme, kým nám brzdy ochladnú. Nielen, že máme problém vyjsť hore a ideme tam proste na jednotke a rýchlosťou, že 3 km za hodiny, ale my zapustíme dole a nám normálne začnú dymieť proste, ale normálne kudele dymu z tých predných brzd. No a vyšiel ten pánko, domáci nejaký z toho domčeku a už rovno doniesol vodu. Tu máte vodu na tie brzdy, aby ste si poliali, lebo že to sa mu tam pravidelne stáva, že tam nejaký debil proste s nejakým karavanom stojí a že mu tam horia brzdy na tom kopci. Pomaličky teraz sa blížime k záveru. Nám sa to nakoniec teda v ten deň podarilo. Úspešne sme došli k tomu moru. No a vítalo nás tam takýto krásny západ slnka, čiže super. Krásne nás tam privítalo počasie a my sme zaparkovali ten karaván hneď tam, vidíš ho? Takže tam sme zaparkovali ten karaván a vedľa nás sa zaparkovali takí Nemci, taká nemecká rodinka a sme sa začali nejako s nimi rozprávať a pýtame sa, že dokedy tam teda budú, vieš? A že viete čo, my ostávame asi týždeň, že je tu krásne, proste týždeň s deťmi, všetko jedno s druhým. No ale my sme v ten večer vlastne akože oslavovali to, že sme tam vôbec došli, tak sme robili trošku hluk a ráno, keď sme sa dobudili, tak Nemci tam už neboli. Moc vás síce nevidím, ale vieme, kde sme a čo tu robíme. Takže sme tu a robíme to, čo robíme. Ďalšia otázka. Aká bola ďalšia Ideš otázka? piť z plastového alebo zo skleneného pohára? Čiže záverečná otázka celého tohto je, chceš plastový alebo sklenený pohár? Vidíme sa v ďalšej časti. Čau.